máme. A tí ľudia... Viete, čo sa zhodneme sa v tom? Viete, čo sa zhodneme? Že my nemali dokladiť. A tí fanúšikovia, máme tu Juška Pocka. Natáčame to. Zase to budem držať ja a toto dobre. Video bude o čom? Aby sme ľudí pozvali k voľbám. Tak, hovor, teraz ty prvý. Takže ľudia, veľmi dôležité sú voľby, si myslím. Prečo sú dôležité? Kvôli budúcnosti. Ale prečo kvôli budúcnosti? Tak kvôli ďalším generáciám. Ja si myslím, že ľudia by mali voliť preto, lebo ani jeden človek nechce, aby im vládol zlodej. Ani jeden človek podľa mňa nechce, aby sa kradlo. Ani jeden človek nechce, aby ich deti okradal nejaký politik a peniaze, ktoré, čo ja viem, do škôl kupujeme počítače za 700 eur a tie počítače predražili zlodejskí politici o 6 krát. Takže toto je veľmi dôležité. Poďte voliť, preto by vás neokradali politici. Ja by som sa ešte takú otázku pýtal, či by nebolo možné trošku zmeniť ten volebný systém v tom zmysle, aby bolo možné voliť aj ľudí bez politických strán. Ja súhlasím. Ja s tým absolútne súhlasím. Ale to bude zase o tom, že budú voliť ľudí, ktorí budú mať peniaze na to urobiť si politickú kampaň. Lebo čestný človek, chudobný čestný človek nebude mať možnosti urobiť kampaň. Kampaň si budú zase robiť bohatí a vplyvní ľudia. Prečo nevyhrá v Amerike prezident, ktorý je čestný a chudobný? No lebo tam to je o tom, že kto má viacej prachu, tak ten vyhráva. Súhlasíš sa mnou? Áno, lebo v podstate ten človek má... No, možnosť. Takže ako sa čestný a slušný človek dostane do povedomia? Povedz mi. Musí... No, to je veľmi ťažké. No, ako? Ako? No, vidíš. Všetko má svoje pro a proti. Jednoducho, poďte voliť. Tak, asi tak ľudia. Takže tak. S Ježkom Počkom. Inak my sme sa už stretli a on ich zobral kameru. Ja pán? Čajna! Čajna! Sorry, Japana China. Sorry. You are Asian. And I don't understand the Japan. Oh, you are China? Yes, the traditional. Oh, beautiful. He's very famous politician. Yes. No. I am little politician. You are beautiful lady. Oh, thank you. Takže takto sme tu dneska na dní otvoru výbory. Ste v parlamente. A ide sa dala.